Vážení občania, v čase najťažšieho ekonomického útlaku v segmente služieb a v čase, kedy bežní občania musia rešpektovať nezmyselné vládne zákazy, sa volení a hlavne vyvolení zástupci z ľudu schádzajú v čase zákazu vychádzania u novinára Hríba v jeho kaviarni. Dvaja z týchto aktérov už odstúpili. Župan Droba však odstúpiť nemieni. Podľa neho neporušil nič vážne. Jedná sa len o akúsi večierku. Kvôli takejto drobnosti sa neodstupuje. Ja takéto niečo v pláne určite nemám. Ja si poctivo robím svoju robotu na župe a fakt verím, že verejnosť mi prepáči to, že som o 2 hodiny pretiahol alebo porušil večierku. K uvedenej večierke by sme sa radi pána župana opýtali dve otázky. Pán župan, uvedomujete si, že bežní ľudia sú za porušovanie nariadení sankcionovaní? Ba čo viac, spomínate si na vášho šéfa Richarda Sulíka, ako sa vyjadril v relácii Na hrane, že si želá, aby boli pokutovaní a sankcionovaní aj ľudia bez domova? Ale bezdomovec asi nemôže byť doma. Ale hlavne bezdomovec ho nikdy nezaplatí. Nie, počkajte, bezdomovec má, ani to nie je isté, lebo aj základu dávku v hmotnej núzi dostáva aj bezdomovec a vie sa mu tá pokuta s tým zúštovať, ale druhá vec je, že bezdomovec má byť, dnes to je tak, že do 8 hodiny, lebo po 8 je zákaz vychádzania a bezdomovci majú ubytovne, majú noclahárne, kde sú na noc a on pekne sa tam má dostaviť na 8 hodinu a tam má vyčkať do rána. Sankcionovať najslabších? To je neuveriteľné. A kto ste vy, pán župan, že ešte stále sedíte na svojom mieste? Na vás zákon neplatí? Z toho dôvodu vás v Hnutí Republika jednoznačne vyzývame. Dnes odstúpte zo svojej funkcie, pretože nemáte nejakú morálnu autoritu na nej naďalej zotrvávať.